Ahojte, takže máme tu 22. časť už podcastu Južné pletenie. Ja som Lenka a v prvom rade chcem poďakovať za minulý podcast, kde bola perfektná odozva, nakoľko som natáčala tie videá na etapy a spájala. Teraz toto bude to isté, lebo nemám toľko času, jak som hovorila, a vyhovuje mi tento štýl a mne sa zase páči, že vám sa to páčilo strašne. Takže ďakujem za perfektnú odozvu. No, kde ma nájdete? Facebook, skupina Južné pletenie alebo osobný profil HLDLK. Potom na Instagrame som Lenka07D, Coffee účet, kde ma môžete podporiť. Ďakujem veľmi pekne, že podporujete moju tvorbu, ste úžasní. A proste všetko bude dole pod videjkom v popise. No, čo vám poviem? Zase, jak to budem spájať, lebo je to strašne veľa. Chystám, jasné, že marcový kal. Toto videjko určite vyjde až v marci, lebo nestíham. Počasie máme chladné. Na mne vidíte môj lentopulovrík. Takže ja vám dám po tejto prvej časti videjko. Troška som trapošila pred kamerou v tomto svetriku. No, úzasne stotožnievam. Rozmýšľala som, že by som, čo sa strašne bráni tej malej šatke. Uvidíme, nesľubujem. Lebo takto si ešte neviem na to zvyknúť. Ale akože perfektný je, spokojná som. Dcéra to bola staršia. No a včera išli ráno do obchodu, bolo chladno a pýtala sveter, že mami, sveter voľaký. Hovorím, ber si ten rúžový, myslela som tento rúžový lento. Takže aj jej sa ľúbil, akože perfektne hreje, takže som spokojná. No. Najprv pozriem svoje poznámky, ktoré tu zatiaľ mám spravené. Takže vymyslela som niečo nové. Neviem, či sa vám to bude páčiť. Je to také šialené. Jak pletiem tie ponožky do tých kalov, tak ma napadla taká vec, ale to nechám na vás, že jak to povedať normálne. Vy mi pošlete klpko ponožkové, je na vás aké, a ja vám upletiem ponožky a pošlem. Zároveň z toho bude aj návod, takže vy ešte dostanete gratis pre seba potom aj ten návod a plus ponožky hotové, čo vám upletiem. Takže ak by ste mali záujem, tak mi napíšte, ja dám dole aj mailovú adresu do mailu, že by ste mali záujem, ja vám pošlem adresu, vy mi to pošlete a ja vám upletiem s tým, že mi napíšete veľkosť a budete mať nový vzor na ponožkách plus návod. Také šialené niečo. Musí byť aj to. No. Ďalšia vec. Chcem vás poprosiť, či mi niekto viete poradiť. Ja mám strašne veľa kúskov vlniek. Ja sa chvíľku stopnem a ja vám to ukážem. Ja už mám 3 takéto sprosto povedané zavaranenové poháre, čo ostrihávam zbytočne nitky. Takže či by ste mi niekto poradil voľaké malé pletené ale hračky. Pozerala som aj na Dropse, niečo som tam teraz našla, takže ešte tam, prosím by som to dala ako výplň a z tých zbytkových klbiečok, čo mám také mini, spravím niečo farebné. A bude taká mini hračka, by som chcela. Ale neviem nič také nájsť, že či by sme mi poradili, lebo knihu bohužiaľ mi nejde teraz kúpiť. A či by sme ma niekde odklonili, že kde je taký návod, ale fakt len pletené. Také mini hračky, kde to tam napchané zbytky a nie je to také pekné, užitočné. Tak, to je ďalšie. No. Rozmýšľam, s čím začnem. Toto preskočím, lebo k tomu bude ešte videjko tiež. Mám hotové zelené lentopulové, lenže tejto časti vám ho neukážem, lebo sa kúpe. Takže v ďalšej časti ho ukážem. Takže ten mám hotový. Teoreticky mám 2 hotové veci. A kopec rozpracovaných. Takže k tomu sa dostaneme. No. A došla mi taká vec. Ja sa pozriem, mám tu pred sebou ten svoj zošit, či to tu, mám to tu založené. Takže tu. No, čo k tomu poviem, tomuto odkazu. Bola som niečo vybavovať, proste na úrade, prídem domov, dám si kávu a prišla mi SMS-ka, že mi bude so zasielkou nedoričný balík. Rozmýšľam, že som si nič neobjednala. Fakt, behom 5 minút, ak som si sadla, prečítala tú SMS-ku, volá mi kuriér, či som doma. Reku, áno. Tak som išla von, zobrala som balíček, otvorím
tam kopec vlny a odkaz a ti jehlice veselé cinkají od ruky. Takže viem, kto to bol. Bola to Janka. Ja som nechápala, to bolo také krásne, kopec vlnky na ponožky, že aby som tvorila. Jani, ďakujem, zo srdiečka si úžasná. Takže toto bolo také krásne. Hneď som ďalšej kamarátke Evičky písala, že čo sa mi udialo. Bolo to nádherné. Takže toto taký môj zbesilý začiatok. No, mám to tu aj taštička, tak možno budem troška šramotiť. No, s čím začnem? Toto si nechám ako posledné, tento hotový projekt. No, zbytkové ponožky. No, upozorním vás na to, že neviem, ako som skončila minulé videjko, lebo bolo dlhé proste. Neviem, čo som ukázala, možno niektoré projekty sa nepohli a niektoré áno. Takže ono to do konca tohto celého podcastu bude nadväzovať, že bude tam aj hotové. To sú zbytkové ponožky pre môjho muža, takže už idem, že vypletám fakt. Aj tu mám taký kúsoček, takže celý ho vypletiem. Takže začal som toto takou, to je Artis, nie, toto bude... Tieto tri budú Arvety. Tu je Regia, taká nopková. Takže to. A teraz idem s takou, čo tu ešte dá? Arveta. Takže zatiaľ takto. Takže teraz budem mať troška také kľudnejšie ponožky. A tie ponožky, čo som mu dávala minule, tak hneď si potom bral do roboty a spokojný bol s nimi. Sranda na tom bola taká, že ja som mu nechcela dať dokiaľ nenatočím podcast. Všetko, čo som vám ukazovala. Ako náhle som dotočila celý podcast, všetky som rozdávala, svoje som si upratovala, lebo ja to mám stále to hore v poličke odložené, že čo mám hotové. Takže zbytkové ponožky teraz takéto, ale došla som na to, že budem musieť robiť aj ženské. Takže asi sebe alebo staršej dcere z tých zbytkov, lebo má strašne veľa aj takých, že rúžových, proste babské. Takže to máme jeden projekt. Potom tu mám druhý projekt. To bude pánska ponožka do marcového kalu. Takže pletená od špičky. Takže takto už som na rozšírení klínu. Takže pletiem to zo šedej vlnky. A ja som hovorila, že neviem, ako sa volá, Sonia mi potom písala, díky Soni za postreh. A pozerala som si potom kvôli tomuto aj akože tvoje podcasty. A ty si mala to ešte také bledé volať, čo sa mi zdá. No, ďalej idem. Ja neviem, či to dobre vyslovujem. Summerly som dneska nahodila ponožky. Takže to je ešte len začiatok. Tam nemám čo kázať. Od Janky Artisan. Jani, Artisan už som naštartovala prvé klopko. Ďakujem. Takže to mám. Úplne to bude teraz, že zbesilo rýchlo. Ďalej tu mám do kalu ďalšie ponožky. Teraz konečne robím dve naraz. A konečne mám deficit, syndrom druhej ponožky, čo som rada. Takže vidíte, že robím aj po jednej, ale aj po dve. A tu ide ďalšie. Ešte som len začala. No a to je z tej sokiech, tuším, vlnky. No, ja som ich mala rozpracované, lenže ja som vypárala, lebo ja som si nevšimla, ja som telefonovala s kamarátkou, pri tom, jak som ich plietla a ja som sa sekla, keď som dovolila. Regu kúrnik, šopa. Takže vypárala, robím ho obidve naraz, ručne farbená vlnka od Ivany a tu je ten sokiech, takže chystám ďalšie. S tým, že tento vzor, dobre, ja tu dávam ženské farby, ale ono to je, ten vzor bude univerzálny aj tak. Takže uvidíme. Dáme bokom. No. Tu nemám, mám. No. Jak som tu? Záhrada ponožky. Budem ešte jedný robiť, lebo budem robiť presne podľa Štepánky. Jej patu. Tuto som si to upravila. Takže jednu ponožku mám. Ale je v súrovom stave, takže pekne neukáže. Alebo... A nejdem brať bloku, vážne budem to stále stopovať. Takže
Ja som to riešila, Štepánka má inak petu a ju tak plánujem robiť. Ale toto som chcela, nakoniec ich dám dcére. Takto som ich robila. Ja som si to upravila. Potom, že to zužovanie som takto vyriešila. A potom som pokračovala ďalej vzorom. Je to také divoké. On to krajšie fakt potom ukáže hotové. Tak to vám nemám čo ukázať, takú len húrku. Ale teším sa, dúfam, že Štepánka sa nebude hnevať, že troška som toto zmenila. Tú svoju petu, ale určite ešte plánujem ešte jedny nahodiť. A s tou jej petou. Takže potom Štepánke pošlem fotku na Ravelovi. Už ale krásne sú. Takže to mám. To si pekne schovám, lebo to zapatroším. Tu mám krásne psíčkové vrecuško, čo mi kamarátka šila. Psíčkové. Úžasné. No, ďalej. Neviem, ako som ukazovala len to pullover. Juj, dobre, to dávam do taštiček. Kopko. No, nie len to. Ilha. Takže. Som si tam dala takú nášivku, aby som potom vedela, že kde mám zadok. Takže ja si to nachystám. V priamom prenose, že by som mala chybu. Že som sa nepozrela. No asi sa musím priznať. Ja som to našila. Ja som bola v tom, že to je stred. Takže nevadí. Malé fiasko. Ale to prerobím. To je len našité. No, len to krásne rastie. Takže rukavy sú oddelené. A idem pomaličky dole. Je to teraz také pokrkvané. Fakt, toto prvé videjko, to je taká rýchlosť len. No. A z čoho to pletiem? Mám tu štítok? Mám. Pletiem to z Knitting for Olive, ktorý som dostala od Aničky. Takže ďakujem, Anička. A už sa to rysuje. Takže len to. A konečne som tie moje bužírky našla. Som to zapatrošila. Lebo sme prehadzovali jak izby, takže sa to poprehadzovalo. Takže takto. To je ďalšie. Toto mám taštičku od mamonky a jasné, že tam mám svoje piny. Tak. Pletenie je radosť. Potom to mám z neozonu, pletárka. Chodím do práce, aby žena mohla plesť. To by som mala mužovi dať asi. Pletenie je terapie. Takže také moje. Mačičková. Ja som taká zvieratková. No, ďalej. Jež to môj ňu. Neviem, čo ma to napadlo. Môj ranunculus letný. Ja si musím troška tak vyšponovať, lebo mám tam kratšie ihlice. Ten ide perfektne. Takže som po oddelení rukávov. Takže pletiem telo. Zrovna dneska som pozerala Soniu, aj tá plietla. A ja ho pletiem s kamarátkou. Tiež spoločne si robíme obidve ešte aj v zimnej variante. Za chvíľu ukážem, takže toto je z Tussach Tweed. Rukaviky uvidím, jak budem riešiť. Keď budem mať hotové telo, tak sa to vyskúšam. Že či ich len zakončím, alebo spravím čo aj takých 4-5 riadkov. Uvidím. Takže môj jeden ranunculus. Môžem dať do košíka. Ja to takto troška musím povyťahovať. No, tu mám z Coastu Anchors. Ivana, pozri, už sa pletie. Tam som tiež po oddelení. Ten som musela prerábať, jasné, že. Takže idem telo. Tam uvažujem tiež ako rukávy. A som zvedavá, jak všetci riešia, že potom sa to tak jak nápucne, že otvorí tá vlna a tie dierky sa vyplnia. Lebo takto je to veľmi nepekné. Takže Anchors sa robí. A ešte jeden tu mám rozpracovaný a to je ranunculus, ten zimný s mohérom. No a ja som od Aničky dostala taký perfektný mohér, úplne jemný a ona mi to dala taký pastových farbách a už mi to proste prestalo tam vychádzať. Čiže tu som s rúžovou. Tu začínam s takou hnedou.
Musela som to takto oddeliť hlúpo. Akože mám to tam, jasné, že vidíte, zafixovaný nitkou. A idem reku rukávy, ale rukávy idem bielo. Ale napadá ma to tak, že proste griflán to bude také športové. Nemusí to byť, že čisto jednej farby ten moher. Základ je to merinko, také maslové a toto bude proste také troška iné, ale bude to proste športové, ale krásne jemný. Takže takto. Krásne to ukáže s tým moherom ten výplet. Takže takto si to poodkladám. Ja ešte by som zabila na posledný projekt, ale ja si toto spravedlím troška, dám do svojho košíka, nech to tam je, pekne všetko schovaté, aby som potom nehľadala. Dokončila som ponožky, ktoré budú kalové, volajú sa Ingrid. A vzore univerzálny za mňa. A teraz rozmýšľam. Nie, už som sa normálne zlákla, že mám dva rovnaké vzory a nie, one sú podobné. Takže Ingrid ponožky a pri tých som si stopovala konečne a som spravila také mini záberiky, to vám dám teraz všetko. A celková práca týchto dvoch ponožiek bola 10 hodín práce. Obidve som plietla naraz. Takže, ale nemôžete to brať tak, že o tom sme sa bavili s kamarátkou, že proste, ona mi to tak dobre vysvetlila, ja to poviem tak po lopate, lebo to teraz tak neviem vysvetliť, že aby ste si nemysleli, že som ich v kuse 10 hodín plietla, to by som umrela, to nie. Ja som si proste vyšla, ako za jeden deň boli. Fakt som si za každým nachádzala cez ten víkend tú hodinu. Fakt, že porobila, čo bolo treba, utekala pliesť, alebo tak, že piatok som plietla, bolo času, mala bola doma nachladnutá, takže boli sme doma, navarené bolo. Takže Ingrid ponožky, ja zoberiem takto jednu. Takže pletené sú od lemu. Pozerám, že nemám dobré svetlo. Takto ich skúsim natočiť, aby bolo lepšie vidieť. Takže Ingrid ponožky sú hotové do kalu. Vzore univerzálny, lenže ja mám teda babské farby. Takže môžem ich odložiť do mojej krabičky. A budem vám ukazovať na záver poslednom zostrihu celého tohto podcastu hotové projekty. Takže ešte je toto. Takže zatiaľ sa to odkladá. Dobre, tento deň 1 je hotovo s tým, že vám tam pustím ešte moja promenáda pullovery, troška trápna. A toto. Pri týchto ponožkách, prosím vás, berte do úvahy svetlé tam šeliak. Z toho dôvodu, že ja som to aj večer natočila. Proste aj jak sa mi podarilo kedykoľvek to, že spravila som tú hodinu, tak som to hneď, akože nie že cvakla, troška natočila. Takže vidíme sa dni 2. I hear the beat. It's in my chest. Got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over. No room to rest. Takže teraz som sa rozhodol dať takúto vsúku o pletení ponožiek. Pletiem dve naraz. Začína teda, vidíte, lemom od vrchu a pletiem ich dve naraz. Takže toto si stopujem už. Je to hodina práce, akože úplne peký kúsoček. Takže ďalšie bude natáčanie, kde budú 2 hodiny. A proste, aby to bola taká vsúka, že aby ste videli, že koľko mi trvá samotnej mne upliesť pár ponožiek, lebo už som to chcela viackrát spraviť, aj som začala si zapisovať, ale vždy som ľahko proste na to pozabudla a už som to neriešila. Takže teraz takto spravím videjko. Takže teraz vidíte, to je neviem koľko riadkov, 10 riadkov, ale pletiem teda 2 naraz teda od lemu. Takže toto je už 2. hodina pletenia a úplne ostávam zhrozená. Ospravedlňujem sa, mačka sa mi tu bližšie, vidieť ten tieň. Takže je to taká zhrozná, že teraz si uvedomujem, že
Kto vie, koľko vlastne trvajú, akože trvá upliesť tie ponožky. Keď si zoberte, že toto sú 2 hodiny, dobre, pletiem 2 ponožky naraz. Ale ešte som len začala vzor. To je strašne malý kúsok. Je tam len lem a začiatok vzoru. Takže ideme ďalej. 3 hodiny. 4 hodiny. 5 hodín s tým, že začína päta. 6 hodín pata a klapka hotovo. Ide sa na zužovanie klínu. 7 hodín zužovanie na klín. 8 hodín. Blížime sa pomaličky k špičke. 9 hodín. You know just what you do to me. I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner. Týždeň 2. Takže môj týždeň 2 začne s tým, že predtým to je opravované videjko na ponožky prvé kalové na marec, lebo neviem, proste zle mi to upravila apka. Takže preto je to tam také dvojmo troška domiešané. Môj týždeň 2 je, sa dá povedať, že ponožkový. Mám jeden projekt, čo som vám hovorila, lento pullover. Už mám vysušený, mám ho tu. Na konci tohto videa vám dám ďalšie videjko, ako v ňom vyzerá, lebo fotečky nemám ešte. Tak rozmýšľam, ukážem vám hotové ponožky druhé kalové, lebo už môžem. Takže čím začnem, ja rozmýšľam, lebo mám pred sebou dosť tých projektov rozpracovaných, s tým, že Anker z Ranunculus momentálne teraz nenapreduje, takže to asi ďalšej časti bude v tej trojke. S tým, že už mi došli 2 správy. Leni, nebude podcast. Babi, ja proste nestíham, preto tento štýl natáčania po týždni. Takže, ale chcem vám niečo ukázať a na chvíľočku stopnem to videjko. A som tu. Ja neviem, jak vám to ukáže, ale mne to ukazuje opačne. Takže projektová taška na ponožky, južné pletenie. Takže teším sa, takúto novinku mám. Tak, to bola len taká mini vsúka, ale už ideme k tomu, s čím by som mala začať. Mám pred sebou, alebo okolo seba 4 vytlačené návody a neviem, s ktorým začať. Takže začneme asi s hotovým druhým kalovým návodom na ponožky. Takže ja dám potom aj po tomto druhom videjku, plus ako na pulver lento, videjko aj na tieto ponožky. Takže, lebo takto to zle vidieť a dosť mi to slniečko svieti. Takže druhé kalové ponožky sú, to sú pletené od špičky. Ja zoberiem jednu ponožku. Sú pletené od špičky a teraz troška vynikne ten vzor. A ako je to pletené? Áno, dámska farba, ale je to univerzálny vzor, ako vidíte. A je dokonalý. Ja som s ňou úplne hotová. Ja to videjko tam ešte vložím, lebo mi to veľmi nepekne berie. Takže plitla som to zvonky sohjach, čo som mala obavy, ja som hovorila na začiatku, či mi to klbko vyndelo, ako som ho previnula, to pradienko do klbka, tak ono mi prišlo strašne malé, ale vyšlo perfektne na celý jeden pár. Ako keby, že nerobím špičku a tento lem, tak neviem, či by mi to vyšlo. Ale takto mi to vyšlo perfektne a len kulinček mi ostal. Takže sú pletené od špičky, rozšírený klín. Patu som teraz nerobila spevnenú, ale klasickú hladkú. A tu som to doplnila 2 pásikmi. Tie, čo kalíte,
Proste to je na vás, či si spravíte jednofarebné celé, alebo či si spravíte aj tie pásiky, alebo bez pásikov. To je na každého osobná vec. Či si zmeníte patu, to je tiež na každého osobná vec. Kamarátka Janka mi písala, že si pozmenila patu. Samozrejme, nie každý máte plies podľa mojej paty. Mne ide teoreticky, jak som spomínala, len o vzor teoreticky, aby tam bolo dodržaný. Ako si spravíte špičku, patu, lem, to je proste na vás. Akorát, čo som bola prekvapená, táto vlnka Sohiach dosť povolila. Ja som to robila na svoju veľkosť, nohy 37 a povolila to na 38. Takže buď pre dceru. A tu mám ručne farbenú vlnku Nico od Iva B Creative Crew. Klasika, ale už asi, keď pozriem, už mi len kúsoček ostal, takže fakt táto vlnka bola vo veľa projektov zakomponovaná a tým pádom už končí. Lebo už není. A strašne zlato bere to svetlo. Konečne skáme slnečné počasie, ale je to krásny vzor, ja fakt spravím to videjko. Takže univerzálny pánsky, dámsky vzor, je to na vás. Čiže tu máme jak v týždni 1 som ukázala, ale ten je univerzálny. To je pletené od lemu. Juj, uľaka, nepekná špinka. Takže. Toto sú ponožky na marec, apríl. A keď si zoberiete, je to univerzálny vzor na obidvoch. Takže tieto sú pletené od vrchu. A tieto od špičky. Takže to by sme mali hotové. Takže budú tie videjka ešte doplnené. Idem pullover, len to. Tam spravím videjko. Uvidíme, ako budem spokojná tu s lemom. Ako ukáže na mne. Tu som si označila konečne. Mala som takú staršiu vecičku, takú značku. Lebo ja mám stále problém s tým, že predný, zadný diel. Takže aj toto dám videjko, aby ste videli. Takže som zvedavá. Takže teraz mám už teoreticky 3 veci hotové. Dvoje ponožky, pullover. A idem k tým rozpracovaným ponožkovým návodom. Lebo a teraz som si chytila ten správny návod. Ako budem tu šuchotať, ja sa za to ospravedlňujem. Mne to osobne nevadí, ale veľa bab to riešiť ako podcasterky, že vám ľudia na to píšu. Tak to odoberiem jednu stranu. Od Summer Lee som hovorila, že som nahodila ponožky. No a ja som si zakúpila tento návod, kde sú 3 ponožky. A ja som to kúpila pre seba. A zvedal to môj muž, že on chce tiež všetky, ja si spravím všetky 3 tie ponožky. To je muž a bola to staršia dcera s priateľom, aj on ich chce. Takže teraz robím pre seba, pre muža a pre dcerinho priateľa prvé ponožky. Tieto. Takže k tým sa dostaneme. Mužové. Pletem z Artisanu od Janky, ďakujem vlnky od Janky, ďakujem, ktorá má podpore. Ono to vyzerá strašne takto piky, jak je ten patent, ale ono to je fakt akože v pohode. No tak toto vyzerá piky. Takže ešte kúsoček, asi 10 riadkov a už idem na patu, pletiu sa od vrchu. Tak som zvedáva, ale krásne fejduje tá vlnka. A ešte ono predsa, je to súrové, je to nevypraté, takže ono aj na tom blokovači to potom inak ukáže. Takže už budem mať teraz takéto ponožky. Potom robím sebe, ja ich mám v rúžovom Artisane, ja už som pred špičkou inak. Tak toto vyzerá, ono je to proste tvárované. Tu som sa zrovna, aj to tam vidieť, sekla. Jak som to mala odložené, ja som išla na to pliesť a proste nejak som, jak to povedať, kokcem. S touto spodnou ihlicou nabrala očko
spredu a tým pádom sa mi to posunulo, ale nevadí, už to neba upravovať. Je to proste moja chyba, jedna chyba. Vidíte. Ale nevadí, ale one sú akože perfektne, že by mali byť tvarované na nohu, takže uvidíme. Na druhú si už dám pozor na túto vec a som pred špičkou, takže teraz je to taká húrka proste, nemám čo ukázať. Ale už jednu z tých 3 návodov ponožiek budem mať. Ešte ma potom čaká 5 pre seba. Takže takto, ja si dám na to značkovač, lebo keď to nedám, tak to už je celé zlé. Takže to pletím tiež z vlnky darovanej od Janky. Ďakujem. A vyletel mi značkovač. Ešte sa mi aj hodí. Rúžové, pohárik. Potom tu mám pre dcerinho priateľa. Tiež takto vždy skumulujem, že s klopkom Ilize. Takže tam už som tiež celkom fajn. Takže tu som len spravila. Pátu som mu dala z Regie nopkovej. Čo ešte mám? A teraz som ešte len tuto na tom tvárovaní. Pletiem to z hnedej Arvety Classic. Takže tam pokračujem. Lebo on má dlhú nohu, tuším 43, takže tam mám čo robiť. Takže to je z toho návodu od Summerly, ak to dobre vyslovujem, ospravedlňujem sa, ak nie. Takže to mám zatiaľ rozpracované tieto 3 ponožky. Potom tu mám ešte od tiež Summerly ďalší návod. Ja to možno, že... Ale zle mi to vytlačilo, ja neviem, či to bude vidieť. Ja pozriem, že nemám lepšiu fotku. Náhodou. Tam sú takéto ponožky. A tie som si nahodila to som dostala od kamarátky, 6 nitku. Ja neviem ani, jak sa to číta. Takúto vlnku, ale zatiaľ som ešte len na leme. To ešte mám jasne, že nezapošitú. Takže tam je to 0 bodov. Len aby ste videli, že čo robím v týždni 2. Tam som dokončila teda tie kálové ponožky a tieto od Summerly ponožky mám ponahadzované. Ďalej tu mám nahodené jedny špeciálne z vlnky od Tvorilky Ivy. No, chcem to ukázať správne. Je to tak, akože farba je bláznivá, krásna. Ale aby som to držala, on to bude veľmi zaujímavý vzor, on to ešte teraz pekne neukáže, bude to taký univerzálny vzor. Takže ďalšie ponožky. To bude také mini prekvapenie, lebo s týmto návodom sa chcem odvďačiť. Takže pôjde ďalej do sveta. No a ďalej, už dlhšie mám návod kúpený od. Nie Bystrik. Kto si? Mám tu napísané papírik, Birke, Bolast, štrik. No, ja pozriem, či tu mám voľaký väčší obrázok. Nemám. Takéto ponožky. Ja neviem, či to dobre vidieť. Nechcem moc viditeľňovať. Teraz to dukafrala, že fakt nemám poznačené, že od koho sú tie ponožky. No ja som si nahodila proste také mačičkové ponožky. Takže ešte som len na začiatku striežky domčeku, potom tam budú jasné, že mačičky. Takže takéto ponožky, tu som dala zbytok Arvety, takej bordovej a tu ide taká čierno, šeda zaprašená a rúžová. Malo by to byť biele, ale ja som sa také rúžové. Takže to je ďalší návodík. Čím som sa zapodívala minulý týždeň, bolo fakt čisto len ponožkovo. A mám tu ešte, dostala som sa k testu od Tety Lucak.
s pulloverom, s tým, že nemusím tam pliesť volán. Ale ja pozerám, či tu mám tú fotku. Mám tu tú fotku. Takýto pullover, len s tým, že ja ten volán tam nebudem robiť. Takže, ale zatiaľ som fakt len začala lem. Pletiem to z Drops Flory. Takže ešte len lem. Takže tam vám nemám čo ukázať. Ale reku aspoň týždeň, dva, tak narýchlo spravím, že aby ste videli, čo robím. S tým, že ma čaká, jasné, že to sa mi troška uvoľnia tie ponožky a vraciam sa s ranunklusom k Ankersu. A zatiaľ nechcem nahádzovať ďalej, lebo som na tomto tesknutie, takže budem mať ďalší pullover. Ten pullover bude zaujímavý, čím sa teším. A tým by som to asi teraz tak ukončila. Pridám videjka a vidíme sa týždni 3 a hádam ukážem už aj v pullovere veľký posun. Ďalšie natáčanie. Dneska je 3. marca, ak pozerám do kalendára. Ja som chcela pôvodne natáčať až piatok. Ale využívam jednu vec takú, že dnes ešte mala není doma, aj keby už mala byť v škole, ale je na prázdninách, dneska príde, takže mám tu taký kľud. A len tak o rýchlosti aj k tomu videjku, čo som vám tu pred chvíľkou dala. Štvrtok mala odešla na prázdniny. No a my sme sa takú nemilú vec dozvedeli ohľadom detka, nie je to dobré. Takže to videjko, čo som tam dala, k tomu tak nadviažem, to je košík plný projektov. Ranunkusy, sú tam ilha, ani sama už neviem čo, ponožky ste tam videli. Takže to by som chcela dokončiť celé a tak zverejniť podcast. Ale ak by sa niečo v rodine udialo, tak ja voľaké videjko spravím, ešte možno vlak čo projektov natočím a ukončím to a celý tento podcast vám pustím. Takže neviem. No ale tak som sa rozhodla, že aj pokiaľ ešte tá situácia nebola, že musím dopliesť tie veci. Toto sú také urgentné veci, čo proste chcem dokončiť. Takže ja dúfam, že tento podcast skončí tak, že bude plno napletených vecí dokončených, lebo to už sú dokončovačky. Že by som sa aj tešila, lebo by som mala nové pullovere. A čo také rozmýšľam? Dneska to moc nebudem naťahovať. Mal by som sa ešte teda piatok natočiť podcast. Dokončila som zbytkové ponožky. Takže včera som ich dokončila, ale teraz vám ich v tejto časti neukážem. Natáčania tej ďalšej, lebo sú na blokovačoch mokré. Takže tam nie je nič čo ukázať, proste musí sa to vyblokovať. Tam som zistila, že budem si myslieť kúpiť väčšie blokovače, lebo ja ich mám tuto zrovna položené blokovače. Mám to drevené. S tými som moc není spokojná, to mám väčšie, menšie preninku. S tými som není spokojná. S týmito nepeknými som najviac spokojná. Lenže ja mám dvoje tieto. Tam, čo teraz tie zbytkové pre muža, ponožky blokujem. To sú malé, to sú do 38. A toto je 41. A ja už veľmi dlho neviem nájsť. Neviem, či ľak omylom mi to vyhodil tento blokovač. Takže ja si budem musieť dokúpiť tieto väčšie, lebo tie ponožky tým pádom ani nebudú moc pekne vyblokované. Proste tam potrebujem väčšie. Takže toľko poviem k týmto blokovačom, že oni pekne neukážu, ale toto sú najlepšie blokovače na ponožky za mňa. Takže ponožky mám aspoň hotové.
Urgujú ma tu jedny ponožky, ktoré som pozmenila. A test, neviem, či som hovorila, že som sa pustila do testu, ale idem po poriadku. Takže zbytkové ponožky, klompigy, špičky z Regie Tweed, krásne tweedová. Mám takéto klobečko. Ja to takto troška natiahnem. Ups, sa mi to tu troška zamotkavelo do zošita. To tak nepekne ukáže, lebo keď to robím s dve náraz dá ponožky. Zachytí to? Ja sa skúsim uhnúť. Ona je taká nopková, šedá, takže tu vypletiem. Potom tam pozerám, asi zelená pôjde. Sú tam ešte také zbytky. Takže to mám nahodené, čerstvo. Potom, no, ukážem to takto. To som ukazovala, som nahadzovala ponožky. Bude sa to párať. Z toho dôvodu, že ten vzor tam pekne neukáže. On je taký, on nie je rovnomerný. Vidíte, on je taký vonkový. On akože takto vyzerá, že by to dobre ukázal, ale keď sa to bude fotiť ako návod, tak nie. Takže toto ma čaká párať, ale krásne klobenko. Takže to si odložím. Takže rozhodla som sa, ale to som tiež len začiatok, špičky. Čiernou arvetou budem robiť špičky, petu nie, ale lemy. Tam spravím asi pásiky, také športové ponožky. A do toho dám takúto, vám ukazujem modrú, ona je petrolejová klasika, petrolejovo není možné zachytiť. Takže ten vzor na tomto krásne vynikne. To bude teda ten darovaný návod. Ja dúfam, že sa aspoň takto môžeme revanžovať za pradienka. Takže robím na tom návode. A k testu. Od tetky Lucák. A je to... Sice mne sa zdá, že som vám ho ukazovala. Áno, ten obrázok. Parnasia pulover. Takže ja vám som ho dala na sklad takto na vešiak, že by to mohlo lepšie ukázať. Tak, toto schováme. No, pletím to z pernile. Aj tu nastala taká zmena. Takto. Ten vzor. Tu je vzor. Kúsok tela. Zároveň pletiem s jedným rukávom. No a ja som to najprv nahadzovala z hnedej flóry od Dropsu s tým, že ja keď som došla do tohto vzoru, tak ono to tam zanikalo. Proste na tej hnedej to pekne neukázalo. Tak ma potom napadlo, reku, ja mám ešte šufliku strašne dávno kúpenú fialovú pernilu a ja som nevedela, že k čomu, kde ju využiť. A proste len som tak došla, zobrala a reku nahodila. Ale podľa mňa, on to není vyblokované, veď jasné. Ale bude to krásne. Takže nám sa veľmi teším. Bolo to zábavné pletenie. Takto. Jak aby to tak lepšie, lebo predsa ťahá to ten rukav teraz. Zaujímavé, asi z tejto strany to ukážem. Ten panel po bokoch, ten sa mi páči, ten bude aj na spodku. Takže už som na pletiem dvojku veľkosť a čo som chcela povedať, dvojku veľkosť, mám tam, dobre, 4 pradienky, ale to mám, jedno mám na telo, jedno mám na rukáv, takže ešte v pohode, si myslím. A strašne sa mi páčil ten lem, neviem, či to tu bude dobre vidieť. Ja to skúsim dať teraz dole z toho vešiaka, či budem vedieť ukázať ten detail. Neukáže to takto. Skúsim tak. Ten bol veľmi zaujímavý, nahadzovanie, takže to ma dostalo. Sa mi strašne páčilo, že nová technika. Takú super. Si to
toto tu len uzavriem ten návod, aby sa mi vzor nerozchádzal. A potom budem troška šuchotať. Chcem sa poďakovať Aničke. Došli vonky krásne. Veľmi pekne ďakujem. A kamarátka Ivka, to len takto ukážem. Plná taštička ponožiek. Ponožkových teda pradienok. Takže, babi, veľmi pekne vám ďakujem. Veľmi ste mi pomohli s týmto, takže môžem tvoriť ďalej. Uvažujem ešte nad pletením ponožiek marec, apríl, maj, jún. To bude už také obdobie, proste, že veľa z vás má záhradky, alebo celkovo budete vonku, už bude pekné počasie, aj my sme boli včera vonku, u nás na priehrade, kde bolo super. To potrebovalo ísť troška na slnečko a prejsť sa, nerozmýšľať. No a tam s tými návodmi rozmýšľam. Ja chcem strašne spraviť jeden ferail, vypletané ponožky. A potom ma ešte láka spraviť čípkové. Čiže teraz som vám dala dva návody, jeden od špičky, jeden od lemu, s tým, že vzory sú univerzálne, že či pánske alebo dámske. A tieto rozmýšľam, tie čípkové by som asi dala od špičky, čiže tu budú jasné, že dámske. A vypletané, no neviem, kto sa do toho pustí, ktorý budete mať, jak sa to povie, že gule na to, lebo všetci ešte ste neskúšali, akože väčšina áno, ale je vás pár takých, že nie. A teraz zvažujem, že ako nakombinovať to vypletanie. Ale asi by som dala niečo také jednoduché, rozmýšľam. A možno, že by ste bola, ktorí vyskúšali. Potom to mám ešte aj ja plno plánu takto, že čo by som chcela sorel, jak stále hovorím, brioš, čiapku. A to mi nevadia také veci, že to budeme proste na ďalšiu zimu. Lebo teraz dosť ukončím, tento rok budem dosť vetrová, konečne, budem mať nové. Aj dneska som sa dala si na natáčanie jeden svetrik a potom rekla, a nebudem sa pre lekáreku, budem takto. Tak, toľko k tomu, rozmýšľam. Videla som pleteničko Peťa Zdenka, porobili návodné a ponožky, krásne, sú zadarmo, takže na ich stránke si nájdete. Potom, už než také ma asi nenapadá, čo som vás chcela povedať, takže toto bude asi na dneska všetko. O košičku som vám povedala a nové, inak potom už nič nemám. Pradienka sa dostala, to som vám ukázala, ďakujem, ste úžasné. Ma takto podporujete. Ja sa budem fakt asi snažiť takto, že s tými návodmi vám revanžu, lebo bohužiaľ zatiaľ inak neviem. Dobre, pokračujeme potom ďalšom dni. Ja dúfam, že piatok, to je 7., že by som mohla niečo natočiť a vám ukázať. Ja za každým zabudnem vám dať jednu vsúku, tak teraz ma to napadlo a reku, idem vás to narýchlo hodiť. Napadla ma taká vec, než napadla, idem sa opičiť. Ale sa mi to ľúbi, došla s tým tvorilka Iva, že tie zbytky priadzi, ona si to tiež neháva, ako ja taký zberateľ. A ja rozmýšľam, že spraviť hladké ponožky a tam to vloží, jak to tvorilka hodila do pulovra. Uvidíme, čo z toho vystrelí, takže Ivi, sorry, idem sa opičiť, ale musím niečo s tými koncami robiť, lebo mne to je fakt ľúto vyhodiť. A keď som rozmýšľala, že aj som dala tú výzvu, že voľaký návod na to je také voľačo malé pletené hračky. Neviem, či voľačo také bude, podľa mňa to skôr bude háčkované a to ja nechcem, bohužiaľ. No a ďalšia vec, takže robím tie zbytkové ponožky, jak som vám ukázala, to každý deň 5 riadkov. Pohodička, tých 5 riadkov a potom mi ostáva ten tesknit, lebo ten končí tento mesiac a tie špeciálne ponožky, čo robím návod, a s tým, že tam pridám ešte od Summerly tieto ponožky a budem natáčať, keď niečo z týchto vecí dokončím. A za každý, keď natočím, ukážem vám, čo idem ďalšiu vec točiť, pracovať na nej. Pridám tam, aby som to, jak som ukázala v tom videu, ten košík, plno tých tašiek v tom, plno ponožiek, aby som to proste spracovala. Možno toto video bude celé mať aj 4 hodiny, bohužiaľ, vy to prežijete, vy si to pustíte na 10 krát a hotovo.
Ale chcem to vydať tak proste, že to bude hotové. Nech sa už toho zbavím, lebo už teoreticky roky si sľubujem, že dokončím. A toto sú také projekty, že chcem ich dokončiť. Ešte ma napadlo, a potom tam mám aj toto Roldego, tú šatku. Jak som dotočila, reko, aj to tam je. Proste idem do toho, že teraz budem robiť ten test. Tie špeciálne ponožky plus tieto od Summerly, ak to dobre vyslovujem. A za každé, keď niečo dokončím, natočím, ukážem, čo idem ďalej z tej kôpky pridať, nech z toho ubúda. Takže to je zatiaľ všetko. Takže máme tu už hotovo vyblokované, vysušené ponožky, zbytkové pre môjho muža. Takže vám ich takto ukážem, dám ich aj blíže, len jak ma slniečko pustí. Tam sú arvety, Regia, ostatné sú arvety a zakončené Regiou. Zoberiem takto jedno, aby sa mi to lepšie ukazovalo. Takže pletla som ich teda od špičky na 64 očiek. Vzor som robila tak, že z hlavy, že 4 riadky hladké a jeden obrátený, ten 5. Jak som spomínala, že tieto zbytkové ponožky pletiem po 5 riadkov denne. Takže takto troška môžem aj ukázať do slnečka. Tá Regia jednopková, taká petrolejová, hnedá, spevnená peta. A toto bude Artisan, tá modrá, rozmýšľam. Asi, alebo ja sa pozriem. Nie, aj to je Arveta. Takže takto mi to vyšlo. Takže už samopleťu ďalšie z tejto šedej Regie, pokiaľ ma pustí vonka, že čo mi ostane, takže jednoduché ponožky už má druhé tento rok, takže ja sa teším, že ich môžem ísť teraz nafotiť. Jak som sa bála, že ak to vyblokovanie ukáže, tak dopadlo to nakoniec akože dobre za mňa. Jak som spomínala, že s tým blokovačom ako mal som menší. Takže hotovo. Vyfotím, dám na Ravelry teda, opakujem. A je konečne pekné počasie, takže ja si donesem sem pletenie, ten test, čo robím. Tam som už na tele patentom, zároveň robím aj rukav. Rukav mám len do polovice, jeden. Takže to si donesem, budem sa to dobíjať energiou, aj to treba. Lebo už konečne to počasie je také normálne. A mám tu taký kľud teraz, takže mám také vyčlenené, rozmýšľam, no 2 hodinky na pletenie dneska. Že by som to mohla stihnúť celkom fajn. Takže dneska je piatok. Pôvodne som chcela natáčať piatok, lenže u nás sa zmenila situácia, mala ochorela, takže dúfam, že vydrží teraz. Ticho som poprosila. Reku, fakt nič nestíham pri nej. A tak reku, nech je ticho, reku, idem chvíľku natáčať. Ešte mám chvíľočku na to, pokiaľ môj zavolá, že už mám dorobiť, papať, ide z práce. Takže, nakoľko najprv som chcela pláne, mala som, že budem natáčať piatok do obeda. Teraz je piatok po obede, sa k tomu chcela odhodla, ale potom, ježi, už som tam mala ochorela, takže reku, nebudem natáčať. Ale došlo dneska prekvapenie, ale to teraz tak na záver, dneska tiež len také kratučké natáčanie, tak už vám zároveň ukážem, že čo som, jak pokročila, bo hotové nemám. Hotovú mám len tú jednu ponožku, tá už je opratá a vyblokovaná od Summerly. To je tá práve, že s tou chybou. Dobre, tam je zrovna, vidíte, tá chyba. Ale akože po vyblokovaní sa mi páčia, sú také vyššie. Takže jedna je. Druhá teraz oddychuje, je nahodená, zrovna robím prvý pásik. Ale tá oddychuje, lebo teraz mám 3 projekty, na ktorých denne pracujem. Môžem odložiť aj ponožku jednu hotovú. Pracujem na zbytkových ponožkách, takže tie vám ukážem. Každý deň po tých 5 riadkov
Letím to zatiaľ stále, mám ešte tú Regiu napkovú, ale už len kúsok. Takže takto, zatiaľ ten vzor. Taký vzor som tam dala. A značkovače vianočné, takže Peťa so Zdenkou to riešili, že tiež to používajú. Ja som najprv řekla, ja som to schovávala. A řekla, viete, keď to je oni, tak čo je na tom? Tam je sobík. A tu je hviezdička, alebo vločka, tak, vločka. Takže takto každý deň po 5 riadkov, už mám fakt len kulínček. Takže na tom pomaličky pracujem, pomaličky to rastie. A potom tu mám moje, ja ich nazývam teraz špeciálne ponožky. Tam ste videli asi z týchto len špičku sa mi zdá, alebo začiatok vzoru, neviem, si nepamätám, tie dni proste letia. No ja si to dám takto. Takže to je taký vlnkový vzor, takže rastiu. Tam sú tiež vianočné kvetinka a tu je vločka. No, ukáže sa. Obleskuje sa tu taká kvetinka. Takže na tomto pracujem pomaličky, takže vidíte, že to rastie. Spisujem zároveň to. A čo k tomu dodám? Teším sa potom k tomuto. Nemôžem viacej povedať, to špeciálne. Možno neskôr. Možno. Musím mať niekedy aj tajomstva. Ďalej tu mám môj test. Ja dúfam, že teraz cez víkend toho dokončím. Lebo už mám premotané posledné pradienko. Tu mám kúsok. No. Takže. On je teraz taký pokrkvaný, veď, ak som vám hovorila, jeden rukáv hotovo, nie je zapošitý, takže tu sa robil ešte takýto ozdobný lem, takže je to platené z tej pernile. Potom vyblokovaní, že aké to bude, predsa aj toto bude zaujímavé. No a práve som dneska nahodila druhý rukáv, z toho dôvodu, že aby som vedela, koľko mi ostane na lem, lebo lem som začala už robiť, ale tam som fakt len možno 2 riadky. Takže ten tiež bude taký ozdobný dierkový. Takže ja vám to skúsim ukázať takto. No toto fakt troška stiahujú, ale to blokovanie sa spraví. Ježe, nepekne ukážem, mám kratšie lánko. Takže jeden rukáv hotovo, teda je ozdobný, jak som povedala. Zvedavé, jak to ukáže. No predsa je takto, keď to natiahnem, ono to bude veľmi zaujímavé. Takže na tento sa teším, to bude perfektný jarný kúsok, takže už len rukáv protiahnuť a dokončiť ten lem. A ja si myslím, že predsa on sa bude teraz zužovať. Tento rukáv ešte chvíľku, potom budem dlhý úsek rovno ho pliesť a tesne pred tým patentom ho zazúžim. A vám to ukážem takto. No to je tam vidieť. Takto nitku dám preč. Vidíte, to je tam viacej zúžené. Ale perfektné sú tie dierky. A mi to páči. Ten vzor. No a jak som spomínala, aj potom boku je panel dierkový. Takže ono to bude fakt veľmi zaujímavý svetrík. Takže teším sa na, jak ho budem nosiť a jak vám ho ukážem. Takže ja myslím, budúci týždeň do stredy mám určite málo doma, čo viem. Hádam, bude pulover hotovo, bude vypratý, vyblokovaný a aké malé videjko spravím k tomu, čo možno, že dúfam, sa mi podarí dotočiť. A tento chcem určite vyfotiť, ale už ma čaká aj ten ružový, potrebujem vyfotiť, aj ten zelený, tie lenta. Takže teraz sú také akutné, že tento pulover a tie ponožky dvoje. Takže toto sú moje také akutné teraz 3 projekty. Ponožky to je rýchlovka a toto prestriedam. A ja si myslím, že aj ten rukáv bude taký rýchlejší. Predsa, lebo už tam je menej ok a bude sa aj uberať, tak to bude fajn. No. To odložím a záver bombonik alebo čerešnička na torte. Tvorilka Iva. Ďakujem, Ivka, zo srdiečka. Takže Ivka bola taký konfábel niečom, čo sa
na mňa nachystalo, že som dostala pradienka. Ivka má tom tiež prsty, tak som jej písala potom, keď som zistila, že je to od nej, také určité interné. A Ivka, že budem farbiť ponožkovky, tuším sa mi zahovorila, že aj mne na farby, že ako darček. Řekl Ježiš, aby si nerobila starosti, predsa sú to aj peniaze. Všetko, aj to poslanie s tým kuriérom z Rakúska predsa. Tak, dneska ráno zrovna som plietla na tých špeciálnych ponožkách. Lebo som skoro stala a mala ešte spala, tak som nesela svieť tak na kraji postele, tam pri balkónových dverách som ešte jak som mala svetlo. A došla mi správa od Ivky, že nech si sledujem maily, že mi DPDčko bude doručovať balík. Tak reku, OK, poďakovala som, reku si zlatá Ivka, fakt, že zo srdiečka predsa vodu vám pošle zás pradienka. Je to vedieť aj jej živobytie. No a mne potom asi tak za takú hodinku došiel fakt mail. Ja som nečakala, že dneska mi to bude doručené. Takže Ivka mi poslala pradienka, ale akože toľkú nádheru. Akože tam je toho strašne veľa, vedia, nemá nejak to riadne chytiť. Ivi, ďakujem, ja som toto nečakala. Ono akože, viete, keď si to človek prepočíta aj tie peniaze, že toto je strašne veľká kopa. Vlník. A teraz som tento mesiac, tento podcast, keď budete pozerať, uvidíte, to už je tretí dar. Ja vám fakt, babi, strašne len pekne ďakujem. Čo ste mi aj teraz poslali, aj predtým. Mne s tým pomáhate strašne a ja dúfam, že už tá situácia, no vyzerá to trolilinka, že vraj, no nie, že vraj, ešte uvidíme, že bude to lepšie. Takže, ale toto, akože toto je nálož tiež ďalšia krásna. A predsa, babi, dávate si, čo ma takto podporujete, strašnú námahu predsa. Vy musíte, niektoré zaobstaráte pradienka, pošlete mi. Čiže aj za to platíte a pošta, všetko. Takže vy ste neskutočné, takže veľmi pekne ďakujem. Ja dúfam, že už keď sa z tohto somárskeho obdobia dostanem, tak potom ja budem môcť zase znova veľkou podporiť. Ale nádhera. Len škoda, tieto dve tak nebere, aké sú v skutočnosti táto zelená a rúžová. Krásne. Takže Ivi, veľké ďakujem. Si úžasná. Takže záver tohto videa idem ukončiť. Dobre vidíte, ja som opuchla. Opakovane to riešim, ale už to idem riešiť cez lekára, najprv obvodného a potom cez zubára, lebo u mňa je problém. Ja chytám u zubára úzkostné stavy proste z tej injekcie, neviem to vysvetliť. Možno si to niekto zažil, niekto nie. Dneska vyzerám ako strašidielko, ale chcem uzavrieť tento podcast a chcem ho vydať, lebo jak som spomínala, tak ohľadom detka, no už čakáme. Dneska mi bolo oznámené, možno dneska, možno zajtra, pozajtra, ťažko, nechcem sa k tomu vyjadrovať. Má krásny vek, treba to uzavrieť. Ja som opuchla, moje zuby, ja hovorím jednu vec, keď opuchnem, už je dobre, pokiaľ sú bolesti, je zle. Keď opuchnem, už je dobre, to zmizne. Ale už to musím riešiť, lebo to odkladám už skoro rok, sa dá povedať. Túto vec potrápila nás teraz malá Ninka. Kamarátky vedia, o čo sa jedná. Máme opakovaný problém s tým dieťaťom. Nechcem sa moc tomu vyjadrovať akože na kameru a chcem ukončiť tento podcast s tým, že idem ho teda pustiť von. Natáčať budem postupne, lebo chcem vypliesť ten košík, čo som vám tam ukazovala. Tak, ja neviem, či ďalší podcast vybehne apríl, maj, neviem. Bola by som rada, kebyže to bolo v apríli, ale nesľubujem. Dnes som riešila takú jednu veľmi nepríjemnú vecičku, ako z mojej strany. Chcem sa zapojiť s kamarátkou do Kalu s Pletiničkom, s Peťou a s Denkou a ateliérom Kompot.
babi Peťa a Zdenka spravili perfektné návody. Atelier Kompot, ak som správne pochopila. Atelier Kompot ponúka vlnky. Tak kamarátka mi preposlala peniažky s tým. To bola taká telepatia, že my si napísali a ona myslela na mňa a ja som myslela tak v inom zmysle. Keď to poviem po lopate, ja som napísala kamarátke, že keď mi prídu dane, že vracajú sa dane, teraz je také obdobie, že by som chcela sa zapojiť do kalu Pleteníčko a Atelier Kompot s ponožkami. Babi spravili krásne podcasty, ponožky. Ja sa ospravedlňujem, lebo fakt mám takú úzkosť. Tak troška komolím. No, takže sa ukludním. Takže Peťa so Zdenkou spravili návody. Atelier Kompot nafarbil krásne pradienka. Ja som dostala nápad, taký, že mi sa to strašne zapáčilo. Ja som napísala kamarátke o tom, že keď mi prídu dane, že by som sa chcela strašne do toho zapojiť. Proste, že si kúpim od toho Ateliéru Kompot pradienka. A kamarátka mi v takom, nebudem hovoriť, že presne, ja nechcem to hovoriť presne, lebo už to môžem aj komoliť. Kamarátka to isté niečo v takom zmysle a ona, že ona ma chce podporiť, že mi pošle peniažky pre ňu, že konkrétne ktoré si pradienka. Ale nech si aj ja spravím radosť. Ďakujem ti. Ty vieš, kto si a viem, že dnes ste menovaná. Takže ja ti veľmi pekne za to ďakujem. Takže pradienka sú objednané, moje sú na ceste. Tej konkrétnej osobe to troška výjazne, ale už je to vyriešené, lebo mne fakt dneska ráno padol na srdce veľký kameň, keď mi napísala jednu vec. To nie je chyba nikoho proste. Ale už je to všetko vyriešené, takže budeme obidve kaliť. Budeme dávať Pleteníčku aj Ateliéru Kompot fotky, čo som veľmi rada, lebo je to také pekné. A sme zvedavé na tie vlnky s kamarátkou. Takže to bude novinka taká. A poviem ľudovo, vyplujem po tomto podcaste ešte 2 fotky. Dneska som znásilnila muža pred poobednou. Prosím ťa, 2 fotky, aj keď som opuchnutá, spravíš to odzadu, lebo tam som testovala ten pulver, je hotový a ja sa ospravedlňujem, sa preklopil mi tá selfie tyč, takže chcem toľko povedať k tomu, že mám tam hotový ten test a len to pulver v zelenom, ktorý som nemala vyfotený. A chcela som to mať už proste také ukončené aj to Ravelry. Takže ja dúfam, že tento záver mi odpustíte. Je taký ťažší pre mňa. Nechcem sa pretvarovať veľa ako extra. Chcem to ukončiť a pustiť do sveta. A ja verím, že aj jak v tomto podcaste celkovo, jak som to na etapy natáčala, že boli aj tie úsmevené akože etapy, tak ďalší podcast bude v pohode. Takže neviem čo, už také na záver vám povedať, nechcem to moc naťahovať a chcem vám to pustiť do sveta. Takže ešte jednu vec poviem, že chcem strašne poďakovať. V tomto podcaste fakt ste videli, že koľko ľudí ma obdarovalo. Ja fakt všetkým ďakujem a verím, že tá situácia sa už u mňa začne zlepšovať a začnem ja hlavne tých farbiarov podporovať, že budem si od nich objednávať, aspoň takto. Takže ďakujem fakt zo srdiečka všetkým. A ďakujem všetko za tie lajky, tie podporné komentáre, aj bežné komentáre, keď dávam veľkú fotku, ste fakt úžasní. Takže ďakujem a ahojte a dúfam, že sa vidíme apríl, máj, uvidíme, neviem. Takže ahojte a ďakujem za všetko. Could cough out my emotions in a healthy manner.